Dnes sme mali deň otvorených dverí v základnej škole v Semerove a predstavili sme rodičom a návštevníkom našej školy blokové vyučovanie, ktoré sme začali realizovať na našej škole od začiatku školského roka. Blokové vyučovanie sa nám veľmi osvedčilo, pretože učíme v blokoch medzipredmetovo. To znamená, že cez jednu tému, ktorú sa s deťmi učíme vo viacerých predmetoch. Ja som dnes učila napríklad lesný ekosystém, prechádzka lesom a cez túto tému sme sa učili aj okrem biológie aj slovenčinu, aj matematiku, aj geografiu. Všetci ju tam máte, len ju treba pomenovať. Vzduch! Žofa, ty si perfektná. Poď! Máme! Dnes máme. Menuj, čo tvorí životné podmienky rastlín, živočíchov a húb. Voda, zem, teplo a svetlo. Tak do školy chodím, aby som sa hlavne učil a proste je to zábava, aj napríklad deň detí, aj toto blokové, aj sa tam najeme, napijeme, máme tam prestávky a proste sú to iba 4-5 hodín, takže všetko sa mi páči, hlavne to programovanie, to ma teraz bavilo, lebo ja som taký počítačový maniak trošku, takže tak. Toto učenie je vlastne základom budúcej kurikulárnej reformy, do ktorej sme sa aj my od budúceho školského roka prihlásili. Nám sa toto vzdelávanie veľmi páči a páči sa hlavne našim žiakom, pretože niekedy si myslia, že sa hrajú a pritom sa učia. Je to pre nich zábavné, je to pre nich zaujímavé a hlavne sa teda cítia pritom veľmi dobre. Sami si pýtajú takéto učenie, takéto blokové vyučovanie a dnes napríklad si pýtali ešte viacej pracovných listov. Rád chodím preto do školy, aby som sa učil, aby som niečo tak vedel a najviac sa mi páčilo ten predmet na počítačkové hodiny. Blokové vyučovanie je vlastne také nadpredmetové, medzipredmetové a v rámci tohoto blokového vyučovania sa pospájajú predmety, ktoré sa počas klasického vyučovania delia a v blokovom vyučovaní je to vlastne všetko spojené a deti sa jednu informáciu naučia z viacerých uhlov pohľadu a preto si to lepšie zapamätajú. Tak, po dlhom čase, keďže som dceru už mala pred niekoľkými rokmi tu na škole, som prišla zase synovi na deň otvorených dverí a musím povedať, že som plánovala zostať hodinku, ale to vyučovanie bolo také zaujímavé, že som povedala, že rada by som sa vrátila do tejto školy a rada by som podstúpila toto vyučovanie. Je veľmi náročné pre pedagógov, ale veľmi prospešné a užitočné pre deti. Veľmi veľa vecí im dá do života, ktoré vlastne budú vedieť používať tým, že ich zažijú takto v skutočnosti a v reále, nielen na papieri. Takto úžasné to bolo, ďakujem. Bolo dneska dobre, ako aj sme sa učili, aj sme si mohli aj oddychnúť a asi najzábavnejšie bolo to programovanie. Vízia našej školy je postavená na takých troch pilieroch a to je anglický jazyk, IKT zručnosti, programovanie, práca s mikrobitmi, práca s robotmi, s Lego stavebnicami a tretím takým pilierom je učenie vonku, cez ktoré vlastne spájame jednotlivé predmety s prírodou. A v našej škole máme veľmi pekný areál a prispôsobený na učenie vonku. Máme 9 vzdelávacích takých environmentálnych prvkov, ako je dažďová záhrada, jazierko, máme bylinkovú záhradu, zelenú strechu, pocitový chodník a vlastne takým unikátnym vzdelávacím prvkom je apidomček. Apidomček to je taká vlastne drevostavba, v ktorej sa nachádzajú včelie úly a včelie rodiny. A vlastne využívame ho na apiterapiu, čiže to je liečenie včelím vzduchom. A keď príde včelár a otvorí nám tie úle, tak vtedy sa vlastne učíme o včelom spoločenstve, z akých sa skladá vlastne, že sú tam robotnice, že sú tam trúdy, že je tá matka. Včelár nám to krásne vysvetľuje, čiže vlastne ten apidomček má takú dvojitú úlohu. Jednak tú apiterapiu a jednak sa učíme o tomto vzácnom, užitočnom hmyze. Učenie vonku realizujeme práve pri týchto vzdelávacích prvkoch.